Detox na Európe 2. To bola Dominika Dadíková. Ja som Tomáš Juriček a ako každý pes, a ja mám chvost. A ja viem hýbať pár ohňom. Takže buďte aj vy originálni a ukážte, čo je vo vás. A čo si na tie hodí, iba to mi? Dobre. To vyzerá úplne uveriteľne.